Môžete mi veriť, že by som chcel mať tie peniažky, čo ma tieto vrtáky stáli. Nie, že by som ich zbieral, ale jednoducho som ich nikdy v živote nevedel nabrúsiť. Teraz sa s vami podelím o to, ako ich už 2 roky brúsim. Keď chcem vrtať antikóru, tak už musím zarovnať čela toho vrtáku. Toľko bohate stačí. Teraz vysunieme brúsny pás, aby takto trošku vytrčal spoza opory. Tak toto vyzerá oživený vrták. Vôbec sa nebojte, že nemáte teraz zuby rovnaké. Samozrejme som to robil od oka. Ale keď jeden zub je vyšší ako ostatné, tak aspoň sa bere do toho materiálu. On sa potom samozrejme vytúpi a začnú brať aj tie ostatné. Takže idem vám ukázať teraz do antikóry, ako to funguje. Idem vrtať do tejto dvojky antikóry. Ako vieme, antikóra je húževnatejšia ako železo. Vám ukážem, ako to funguje v tomto matroši. Samozrejme, vždy dáme vazelínu, hlavne na antikór. Ten sa nám vie zakaliť a potom už sme dovrtali. Takže ideme na to. Nie je hanba zastať a ešte raz namazať. S tým neublížite ničomu. Až na tú nešťastnú makitu to išlo celkom dobre. Antikóra 2 mm a nebol som si kúpiť nový vrták. Keď máte iný spôsob, tak prosím napíšte, podielte sa s ostatnými, nebuďte súkromníci. Ahojte na budúce.